dnešnom zápase sme privítali lídra nového súťaže. Hrali sme doma, dlho sme nebodovali teraz v zápasoch vonku, potrebovali sme sa trošku herne chytiť, ale začiatok zápasu nám nejak nevychádzal, kombinačne moc sme stáli a výrazne v našom drese vyčneval brankár Hippy, ktorý zneškodnil Spišiakom množstvo golových šancí a naopak my sme z minima vyťažili maximum, ujali sme sa vedenia. Postupne sme pridali druhý gól na 2-1, keď Spišiaci vyrovnali. V kabine sme dôrazne dohovorili chlapcom, trošku tam bol väčší krik. A vlastne tú druhú tretinu sme začali už trošku viac korčulovať. Viac sme vyplňali stredné pasmo. Zase sa nám podarilo dať pre peknej kombinácii gól, kde sme im odskočili na dva góly, ale znova po našej chybe. Keď nikto nechcel ísť do rohu ani nepokryl hráča pred bránou, sme dostali gól na 3-2. Podarilo sa nám dať aj štvrtý gól a ten zápas v tretej tretine mužstvo oddrelo, dá sa povedať, tých 15 hráčov, ktorí tam hralo, že sa pridali k tým, ktorí to ťahali od začiatku, čo to bol brankár Hippik, obranca Guričan s Petrinom a prvý útok, tak sa pridali aj tí ostatní a ten zápas sme upracovali do víťazného konca.